Dobrý deň. Dnes ma Vlado pozvala sa zamyslieť nad otázkou, prečo by sme ako supervízori alebo ako kouči, pomáhajúci profesionáli mali pracovať s nahrávkami. Prvá asociácia, ktorá mi vlastne napadla v tomto kontexte, bola reflektívna prax. A to je vlastne to, do čoho vlastne my pozývame klientov, či už sme v roli koučov alebo supervízorov. A to je to, aby reflektovali na svoje skúsenosti a premýšľali nad nimi možno aj v širších súvislostiach alebo z iných perspektív. A to nám vlastne umožňuje aj tá práca s nahrávkami. A ja by som si pomohla takými dvoma cestami, že keď si nahrávame sedenie s klientom, tak jedna vec, ako môžeme tú nahrávku potom ďalej na ňu reflektovať, je napríklad pozerať sa na kompetencie a intervencie, ktoré sme použili a zamýšľať sa nad tým, aký bol ten zámer, keď som napríklad položila túto otázku alebo urobila túto intervenciu. A na druhej strane môžeme využiť aj taký samosupervízny mechanizmus a napríklad tu nám na pomoc prichádza Clutterbackových 7 rozhovorov, kde vlastne jedna akoby sekcia tých otázok sa venuje tomu, že zamýšľať sa nad tým, že keď som sa pýtala toto, čo iné možno som sa chcela opýtať a prečo som sa to neopýtala, čo ma zastavilo a o čo by som sa mohla oprieť na budúce, aby som to dokázala napríklad sa spýtať alebo prejaviť. Čo my možno môžeme si skúmať, ako sme v tom boli autentickí, kedy sme sa cítili lepšie, horšie a vlastne práve pomôcť si napríklad tými Clutterbackovými otázkami na náš vnútorný proces. Čiže čo som sa chcela pýtať a nepýtam sa. Prípadne si sledovať akoby to, že ako sa v rámci tej nahrávky mení naša úroveň, či už blízkosti, autenticity, takej tej slobody možno v tom, ako sme sa cítili. Čiže zhrniem buď smerom na kompetencie, na intervencie, alebo teda smerom takým byť sám sebe takým vnútorným supervízorom. A myslím si, že tento prístup je dôležitý, či už sme supervízori alebo kouči a reflektovať na svoju prax nám pomáha akoby stávať sa naozaj v tom slobodnejší a profesionálnejší. Takže a vynoria sa zaujímavé témy do supervízie. Takže asi toľko za mňa a možno už len posledný dodatok, že zase práca s nahrávkami v supervízii nám ten proces veľmi výrazne prehlbí. A teda aj tým pádom, keď to poviem tak sebecky, keď sme v roli klienta, tak to naše učenie a to, čo si dokážeme akoby zobrať z tej supervízie. Lebo je tam akoby ten živý, reálny materiál, s ktorým sa dá aktivnejšie pracovať. Krásny deň vám želám a nech sa vám vo všetkom darí.